Takže nachádzame sa v šľachtiteľskom chove plemena Lakon u nás v spoločnosti. Toto plemeno patrí medzi špecializované mliekové plemena. Bolo importované z Francúzska v 90. rokoch minulého storočia. Odtedy sa začal proces tzv. Lakonizácie, to znamená kríženia našich domácich plemien za účelom zvýšenia mliekovej užitkovosti. Plemeno, čo sa týka konštitúcie, sa vyznačuje stredným až veľkým rámcom, pomerne hlbokým hrudníkom, objemnou brušnou časťou, čiže tzv. Digestívny typ konštitúcie. Čo sa týka ovonenia, vidíme hlava, zátilok bez vlny, takisto brušná a podbrušná časť, takisto bez vlny. Čo sa týka užitkových parametrov, priemerná užitkosť v našom chove sa pohybuje zhruba na úrovni 330 litrov, ale treba povedať, že máme aj jedince, ktoré majú užitkovosť na úrovni 450-480 litrov. Toto plemeno si vyžaduje naozaj kvalitnú výživu, pretože v iných podmienkach potom má zdravotné problémy, ktoré pramenia z vychudnutej konštitúcie. Takže odporúčam toto plemeno do chovov, kde sú predpoklady na to, aby sa zabezpečila kvalitná výživa. Toto plemeno patrí medzi najrozšírenejšie mliekové plemena vo svete a je dôkazom, čo urobí kvalitná plemenárska šľachtiteľská práca. Ešte v období zhruba pred 100 rokmi toto plemeno malo veľmi podobnú užitkovosť ako naše plemena Valaška alebo Cigája. Ale cielenou šľachtiteľskou prácou dosiahli v priebehu 100 rokov významný progres v užitkovosti a je to dôkazom toho, že aj u našich domácich plemien je možné kvalitnou šľachtiteľskou prácou využiť ich potenciál.